tomu, čo ste hovorili, čiže čínsky mierový plán. Viete, čo je prvý bod čínskeho mierového plánu? Prvý bod čínskeho, ja viem, že ste sedeli s čínskym veľvyslancom, ale či poznáte aj, čo je prvý bod čínskeho mierového plánu? Išiel som na rokovanie, pani Remišová, ako vy, ani som si neprečítal základný dokument, o ktorom som rokoval s čínskym veľvyslancom. Výborne, takže viete, výzva na dodržiavanie medzinárodného práva a teritoriálnej integrity všetkých krajín. No. To znamená, že pokiaľ sa Rusi zbalia si kufra a odídu z Ukrajiny, odovzdajú územia, pretože teritoriálna integrita je, že odovzdajú územia, ktoré okupujú, tak samozrejme, že hneď môže byť mier. Mier môže byť hneď aj zajtra. A všetci chceme mier, pán Fico, nehovorte, že tu nikto nechce mier. Všetci chceme mier. Všetci do jedného chceme mier. Ale je otázka, aký mier chceme. Chceme, aby Ukrajinci, neprerušujte ma, aby Ukrajinci si sami rozhodli o svojej svojbytnosti, aby oni sami si rozhodli o svojom osude a o svojom národe, tak ako my sme to robili počas Nežnej revolúcie. To vám síce nič nehovorí, ale počas revolúcie, Nežnej revolúcie, všetci sme bojovali za to, zatiaľ čo vy ste boli v komunistickej strane, všetci sme bojovali za to, aby sme mohli rozhodnúť o svojom osude, aby sme mohli rozhodnúť o svojom národe, a aby sme tu mali slobodu. A to je veľmi dôležité. Ešte k ďalším otázkam. Čiže mier. Keď vás počúvam v tom, čo hovoríte o miery, ešte raz opakujem, všetci chceme mier. Tak vy ste ako takí tí naivní politici, ktorí v 38. zradili Československo pri Mnichovskej zrade. Oni tiež kričali, chceme mier, chceme pokoj. Zradili Československo práve kvôli tomu, lebo si mysleli, že je mier. A nakoniec len poskytli Adolfovi Hitlerovi oveľa viac času, aby sa lepšie pripravil na vojnu, aby tu boli milióny mŕtvych a obrovské utrpenie. To sú presne takéto reči politikov, ktorí chodia po mitingoch, vypúšťajú plastové holubice mieru a majú plné ústa mieru. A teraz ešte druhá zásadná vec je, vy sa často hlásite k odkazu protifašistických bojovníkov, k SNP. A keby vás teraz počuli tí partizáni, ktorí tam bojovali, tak sa musia v hrobe obracať. Pretože oni tiež boli v slabej pozícii. Bojovali proti obrovskému nepriateľovi. Tu hovoríte o tom, ako je Rusko veľmoc. Aj oni bojovali proti veľmoci. Hovoríte ani náboj na Ukrajinu. No keby im vtedy nikto, spojenci, neboli dali zbrane, ktorými sa mohli brániť, vy by ste ich poslali, aby tam bojovali s holými rukami alebo s vidlami, tak nemajú žiadnu šancu na úspech. Jednoducho, o tom bola tá ich odvaha, že sa dokázali postaviť nepriateľovi. A áno, poskytovali im spojenci zbrane. A posledná vec, ani náboj na Ukrajinu. My väčšinu pomoci, ktorú dávame Ukrajine, tak im ju predávame. Napríklad hufnice Zuzana predávame Ukrajine. Vyrábajú sa na strednom Slovensku, dávajú našim ľuďom prácu. A zbranie, ešte ma nechajte, zbranie je normálny biznisový produkt, keď nepredáme my, predá niekto iný. Viete, kto toto povedal? Ja. Nejaký Robert Fico. Presne tak, v roku 2016 a vôbec vám vtedy nevadilo, že slovenské zbranie končia v rukách islamistických teroristov. Čo je ešte väčšie ohrozenie pre Slovensko ako čokoľvek iné.